Vítajte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Opäť sa stretávame pri ďalšom vydaní diskusného štúdia televízie Levoča. Posledné mestské zastupiteľstvo schválilo zmenu koncepcie riadenia materských škôl v meste Levoča. O tejto téme, ako aj pripravovanej rekonštrukcii materskej školy na Franciscyho ulici, sa budem rozprávať s našimi dnešnými hostiami, ktorých by som vám rada predstavila. Začnem dámami. V štúdiu vítam vedúcu odboru školstva Mestského úradu v Levoči, doktorku Gabrielu Gerčákovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Riaditeľku materskej školy na ulici Gustáva Hermana, magistru Katarínu Jabrockú. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. A v štúdiu vítam taktiež zástupcu primátora mesta Levoča, doktora Jozefa Cvoligu. Dobrý deň, pán viceprimátor. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. A dovolte mi otvoriť dnešnú diskusiu, v ktorej úvode by som sa vás, pán viceprimátor, chcela opýtať na to, čo viedlo mesto Levoča k tejto organizačnej zmene. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Tak nie je to preto, aby sme nemali čo robiť a robili sme to z rozmaru, aby sme si vyplnili nejaký čas, ale viedlo nás k tomu už nejaká hĺbšia analýza, nejaké poznanie situácie, čo sa týka na úseku prenesených kompetencií a hlavne originálnych kompetencií a na segmente materských škôl. A tam sme si začali porovnávať, už samozrejme boli už nejaké dlhodobé signály po iné roky, kedy sme v rámci všeobecného záväzného nariadenia a určitého napočtu na počet detí v rámci rajónu sme zistili, že neustále nám rastie počet peňazí, ktoré musíme presúvať na materské škôlky. A my sme to brali ako nejaký fakt, ako nejakú realitu, ale zároveň sme si uvedomovali to, že jednoducho nemôže to do nekonečna raz a tá efektivita sa bude musieť dostaviť. Tak začali sme si porovnávať iné škôlky, iné materské škôlky, iné zariadenia, iné školské rajóny okolo nás a v rámci Slovenska. A z ekonomického hľadiska sme zistili to, že naozaj ponúkame veľmi drahú službu. A jednoducho potrebujeme to nejakým spôsobom zefektívniť, takže toto chcem uistiť divákov a širokú verejnosť. Nie je to o tom, že by sme prišli na to, že robíme niečo nekvalitné, alebo že tie materské škôlky sú nekvalitné, sú veľmi kvalitné, čo sa týka vyučovacieho procesu. Nás naozaj zarazila a zaujíma v tejto chvíli, aj čo budeme ďalej rozprávať v tejto debate, ekonomická stránka. Na jednej strane, na druhej strane procesy riadenia, ktoré sú veľmi dôležité v rámci tohto školského útvaru. Dobre, ďakujem. Prvá otázka teraz na vás, pani Gerčáková. Aký je doterajší fungujúci model a aké zmeny vlastne by mali nastať v tej novej koncepcii? Takže momentálne máme v meste 6 materských škôlok. Každá materská škôlka je právnym subjektom. Škôlky sa líšia počtom tried, dve sú dvojtriedne, jedna je šesttriedna a ostatné tri škôlky majú 4 triedy. Tým, že každá škôlka je právnym subjektom, tak vlastne fungujú každý ako malá firma. To znamená aj po ekonomickej stránke úplne so všetkým, čo k tomu patrí. Pani riaditeľka, ktorá riadi škôlku, musí zvládať všetky ekonomické veci, to znamená dohliadať na účtovníctvo, personalistiku, BOZP, pracovnú zdravotnú službu a všetky tie náležitosti, ktoré pozná každý, kto trošku robí s nejakou maličkou firmou. Ale zároveň nariadenie vlády určuje vyučovaciu povinnosť pre pani riaditeľku a tá je v týchto zariadeniach od 14 do 17 hodín týždenne. Pritom vzhľadom na to, že počet tried je naozaj malý, tak žiadna z riaditeľiek nemôže mať zástupkyňu. To znamená to, čo na iných zariadeniach zvláda tým ľudí, musí zvládnuť u nás jedna osoba a to vlastne prináša zo sebou potom problémy aj v riadení. A viac by sa mali teda naozaj špecializovať na tú výchovno-vzdelávaciu činnosť, čo aj robia a potom tie ostatné nedostatky sa môžu prejaviť a vlastne majú z toho naozaj strašne veľa na hlave. Takže to, čo by sme chceli zmeniť, vyplýva z toho, že právny subjekt bude iba jeden. Ten jeden právny subjekt bude obsahovať terajších 22 tried a zhruba 460 žiakov, pretože toľko máme momentálne v materských školách. Keď to takto zoberieme, tak je to v podstate jedna škola, veľkosťou ako keby jedna škola. To už bude môcť riadiť tým ľudí, to znamená, bude pani riaditeľka, ktorá bude zodpovedná za celý ten subjekt, plus bude mať zástupkyne pri výchovnú vzdelávaciu činnosť na jednotlivých materských škôlkach a k tomu aj tým obslužnej činnosti, to znamená ekonomické oddelenie, upratovačky, školské jedálne, školské kuchyne a všetko to, čo patrí k prevádzke. Ďakujem pekne. Pani Jabrocká, vás ako riaditeľky sa opýtam, ako vy vnímate zvnútra vlastne tento fungujúci model a potom tie zmeny, ktoré priniesie nová koncepcia? Určite každá pani riaditeľka má toho na hlave dosť a ten pripravujúci model vlastne
nás odbúra také veci, na ktoré nie sme odborníčky, by som povedala, pretože každá z nás je hlavne pedagogický pracovník a musíme zvládať aj tie ekonomické veci, na ktoré naozaj nie sme takí odborníci. Hej. Takže keď to bude robiť vlastne jedna riaditeľka, tak viac sa bude špecializovať aj na to riadenie, na to vedenie. Stíhate popri všetkých týchto aktivitách aj učiť deti? Je to náročné teraz? No, určite stíhame. Musíme stíhať, pretože je to našou povinnosťou. Každý deň vlastne 3 hodiny sme s deťmi a potom vlastne ideme do riaditeľne a robíme si tú administratívnu prácu. A tým je to náročné, že vlastne ekonomické oddelenie nemáme každá na materskej škole, ale tiež je jedno ekonomické oddelenie na Gašpara Hajna, čiže veľa času strácame aj tým, že sa presúvame z materskej školy na ekonomické oddelenie, keď niečo potrebujeme do mesta, čiže aj tam sa veľa času stráca. Hej. Takže je to náročné, naozaj. Čiže môžeme povedať, že sa aj tešíte na tieto zmeny, ktoré by mali prísť? Ja myslím, že tie zmeny prinesú viac pozitív. Myslím si, že každá riaditeľka to prijala pozitívne teda. A tešíme sa teda, že nám odbudne nejaká tá práca naviac. Aký je ešte súčasný stav? Teraz má každá pani riaditeľka aj nejakú zástupkyňu v materskej škole? Ak nie som ja prítomná, tak ja som poverila jednu pani učiteľku, ktorá ma zastupuje v mojej neprítomnosti. Ale to je len naozaj také s poverením a je to len v rámci dohody. Čiže aktuálne vlastne je nejaká oficiálna, ktorá vlastne zastupuje, keď pani riaditeľka nie je prítomná. Vás, pán viceprimátor, sa opýtam, aké ešte benefity prinesú tieto zmeny? No, ja to poviem otvorene, tak jednoducho my chceme udržať, čo sa týka kvalitatívne a kvantitatívne, tento stav navonok, tak ako doteraz aj po tejto zmene, ktorá by mala nastať legislatívne 1.1.2017. Toto chceme udržať. My nehovoríme, že nemáme ani ambíciu niečo zlepšovať, lebo ja si myslím, že táto kvalita, ktorá momentálne sa ponúka koncovému užívateľovi, tomu klientovi, tomu rodičovi a takisto dieťaťu, je na veľmi kvalitnej úrovni v rámci nášho mesta. Toto naozaj kvitujem a ďakujem aj pedagogickým pracovníkom, aj pani riaditeľkám za tento stav. Ale čo sa týka zo strany organizačného a zo strany finančného prínosu tejto zmeny, očakávame zjednodušenie riadenia. Očakávame to, že bude jedna riaditeľka, ktorá samozrejme možno, alebo riaditeľ, ktorý vzíde z výberového konania po odsúhlasení rady školy, následne bude to človek, ktorý bude možno viac manažérom a riadiacím pracovníkom, ako možno špecialistom na túto prácu, na túto pedagogickú prax. A on zároveň bude mať pri sebe už tým ľudí. Teraz možno málo občanov a divákov vie alebo nevie, že my máme vytvorené takisto stredisko služieb v škole, kde sú zamestnaní dvaja údržbári, ktorí by mali viac menej v rámci toho rajónu pomáhať v rámci údržby školstva na území mesta. Títo dvaja zamestnanci sú alokovaní už historicky na budove mestského úradu, hovorím technicky, aby si to diváci vedeli predstaviť. A jednoducho, aj tá ťažká bol veľmi ťažký prestup informačný, že dajme tomu, ani logisticky nebolo možné, aby sa presúvali v rámci, ani sa neplánovali nejaké úpravy a tak ďalej, naozaj čo bolo ad hoc sa riešilo. A nejaké plánovanie tam jednoducho nebolo možné, lebo je to široký rajón školstva. Tí dvaja budú presunutí a zaradení už pod novovznikajúcu materskú škôlku, pod jedné centrum. Zároveň máme jednu zdovúštovničku a jednu ekonomku, ktoré momentálne sú priamo zamestnané v materskej škole Gašpara Hajna a zároveň majú na starosti ekonomický úsek na 5 materských škôlkach. Takže zase to bolo tak, že pracovali v 5 systémoch, 5-krát prakticky viedli nejakú agendu. Bolo to veľmi náročné, veľmi komplikované. Tieto systémy medzi sebou nejak nekomunikovali, trebalo to všetko nejak fyzicky, technicky prenášať. Pani riaditeľky samozrejme museli za nimi aj fyzicky chodiť a tak ďalej. A priznám sa, že čo som mal také indície a informácie, keď som s nimi rozprával, aj tak som si ten priestor mapoval, tak boli, nepatrili skôr ako keby nikomu. Budú zaradené, to znamená, že zrazu tá riaditeľka bude mať personál 4 ľudí.
Zároveň budú tam aj upratovačky v počte 9. Myslím, že to je aktuálny stav, ktorý sa aj udrží, čo sa týka úväzkov zatiaľ v tejto fáze. A budú oni rozdelení v rámci materských škôlok. Takže toto je možno prvé. Niekto mi dá otázku, že aké bude šetrenie v rámci, alebo čo to prinesie, tak poviem, že momentálne, čo sa týka úspor, nič, lebo my ten prísun tých peňazí chceme nechať v tejto materskej škôlke, ale zároveň očakávame, že táto materská škôlka už bude vedieť si tak pokladať rozpočet, že bude mať už priestor aj na nejaké investičné akcie. Teraz to nemali. To znamená, že mali sme 6 jednotiek v rámci rajónu a samozrejme vyše 80% ide napríklad na mzdy. To je logické. Potom treba poplatiť energie, náklady energetické a tak ďalej. A veľmi malá čiastka ostala tej riaditeľke alebo tomu riaditeľovi na to, aby vôbec mohol sa starať o tú svoju budovu. A keď prišla požiadavka na mesto, tak mesto takisto si netvorilo rezervu na to, ani si netvorí, že prípadne nejaké havárie treba nejaké veci sanovať. Príklad poviem, teraz sme odsúhlasili na poslednom zastupiteľstve rekonštrukciu strechy na materskej škôlke Franciscyho. Máme požiadavku na výmenu konvektomatu za 7 000 € v materskej škole Gustava Hermana. Takže naozaj tie požiadavky adekvátne chodia. A tiež do možné bude ďalšej debate, rozoberieme si aj materskú školku Franciscyho. Áno, k tomu sa ešte dostaneme. Pani Gerčáková, vás sa tiež opýtam, aké ešte iné benefity prinesú tieto zmeny? No pre nás, ja by som ešte sa trošku vrátila k vysvetleniu tej schémy, ako to bude vyzerať, aby diváci vedeli, že v podstate materské škôlky, tak ako poznajú teraz, fyzicky budú existovať na tom istom mieste s tými istými počtami tried, tak ako teraz, takisto zápis bude prebiehať vždy na tej škôlke, ktorá je. Zmení sa iba to, že to bude elokované pracovisko inej materskej škôlky. To znamená, bude jedna kmeňová materská škôlka, plánujeme, že to bude železničný riadok a 5 elokovaných pracovisk. Ale fyzicky pre toho koncového užívateľa by sa nemalo zmeniť nič. To znamená, prihlási to dieťa do tej škôlky, do ktorej chce. A takisto školské vzdelávacie programy na jednotlivých materských škôlkach zostanú s tým zameraním, ako majú teraz. Prípadne, ak bude nejaká inovácia, tak si to bude riešiť. Každá tá materská škôlka vo vlastnej režii, nebude nejaké centrálne riadenie výchovno-vzdelávacieho procesu. Takže to je dobrá informácia pre rodičov, aby vedeli. Ja si myslím, aby vedeli, teda, že naozaj neplánujeme nejaké direktívne riadenie z jedného centra a teraz budú uniformné všetky škôlky, to určite nie. Takže toto by som chcela zdôrazniť. A čo sa týka tých ďalších výhod, potrebujeme aj to, aby sme mali viac mobilnú pracovnú silu. To znamená, momentálne sú všetky zamestnancami tej konkrétnej škôlky. Nám sa častokrát stane, že sú je chrypkové obdobie, alebo niekde je menej deti a potrebujeme presunúť pani učiteľku na inú škôlku, kde niekto ochorel, a to urobiť teraz nemôžeme, pretože vlastne každý má svojho zamestnávateľa. Takto budú vlastne všetci zamestnancami jednej materskej škôlky, samozrejme budú mať pridelené pracovisko dohodov, ale toto sa dá oveľa ľahšie riešiť, ak je nejaká taká krízová situácia. Takže predpokladáme, že aj na tomto bude trošku úspora, pretože momentálne mnohokrát duplicitne zamestnávame ľudí. Opýtam sa, budú aj nejaké zmeny v počte zamestnancov pedagogických, nepedagogických? Momentálne toto neplánujeme, pretože to závisí od počtu tried, teda od počtu žiakov, detí, ktoré budú prihlásené do škôlky, a zatiaľ demograficky nevyzerá na to, že by sme znižovali počet tried. Dobre, pani Abrocká, vás sa opýtam, ako vy budete vnímať, alebo čo si myslíte o tom novom systéme vlastne zastupovania, že niektoré tie pani učiteľky budú v podstate ako keby rotovať medzi jednotlivými materskými školami, ak niektoré vypadnú. Čo vy na to hovoríte? Ja by som takisto to podporila, pretože nám sa stalo minulého roku. Presne mali sme tento personálny problém. Mali sme dve pani učiteľky dlhodobo na PN-ke. Ďalšia nám išla na materskú dovolenku. A mne neostávalo nič iné, len hľadať nejakú pedagogickú silu a vlastne zamestnať ďalšieho človeka. A vedela som, že vlastne, ak by sa to dalo, ako vlastne sa to plánuje v budúcnosti presúvať, tak super by to bolo. Áno, že tam je málo detí, tak vlastne stiahne sa na tú materskú školu, kde je potrebné. Rozoberali ste to už aj s pani učiteľkami v škôlke? Nie sú nejaké obavy z ich strany napríklad? No, rozoberali sme. Sú aj obavy. Určite to čas prinesie, čo vlastne, ako to pôjde. Určite majú aj obavy, že ktorá bude vlastne tá, ktorá bude kolovať, ale
To všetko čas ukáže, tie problémy, a to sa všetko porieši. Dobre. Opýtam sa teraz napríklad vás, pán viceprimátor, na ten výber riaditeľky tej centrálnej materskej školy, ktorá bude na železničnom riadku. Ako bude prebiehať? No, možno ešte, keď dovolíte, pár vetami poviem, ako ten proces, lebo to nahovorí pani riaditeľka, samozrejme, že sú obavy, lebo každá zmena, bude to naozaj radikálna zmena, si povedzme otvorene, veľká reforma v rámci mesta, čo sa týka, možno tak dovnútra, ale hovorím ešte raz navonok, aby prebehla tak, ako má prebehnúť, tak my sme tento projekt predstavili v prvom rade riaditeľkám materských a základných škôl na porade riaditeľov. Následne sme to predložili Mestskej školskej rade, ktorá je takým vrcholným orgánom samosprávy škôl. Tam to bolo odsúhlasené. Zároveň sme to predstavili komisie školstva, tiež to bolo odsúhlasené. A potom sme to dali na mestské zastupiteľstvo posledné, kde sme to poslancom takisto predstavili, odsúhlasili to. To znamená, že môžeme ísť do toho. Teraz nasleduje proces, kedy my požiadame ministerstvo školstva o vyradenie, zaradenie, a koncovka bude asi taká, že v rámci všeobecného záväzného nariadenia mestské zastupiteľstvo 3/5 všetkých poslancov tento proces musí uzavrieť a schváliť. Takže preto aj to zastupiteľstvo sme to predstavili už teraz v septembri, aby poslanci boli oboznámení, aby to nebolo kdesi na konci. No a štandardným spôsobom, keď sa už vytvorí a vznikne nový právny subjekt, tak vznikne aj tzv. Rada školy, ktorá štandardným spôsobom, ako doteraz pri iných školských zariadeniach, jednoducho v rámci výberového konania predloží na schválenie a vymenovanie primátorovi mesta riaditeľa školy. Takže normálne prebehne štandardné výberové konanie takto ako na iných subjektoch. Dobre, a tie ostatné alokované pracoviska? A tie alokované pracoviska sa plánujú, že budú tzv. Alokované pracoviska tých 5 jednotiek, tak tam bude zástupca alebo zástupkyňa, v tomto prípade hovoríme obidva rody, ktorá bude zástupkyňa pre výchovno-vzdelávací proces a prakticky bude zároveň zástupkyňou jednej teda riaditeľa alebo riaditeľky na materskej škôlke. Sídlo sme nepovedali ešte, sídlo bude, pripravujeme na železničnom riadku, a naozaj berme to ako technickú záležitosť. To neznamená, že táto pani riaditeľka automaticky bude riaditeľkou všetkých škôl, toto, aby bolo jasné, samozrejme prebehne štandardný proces, a ona priamo bude riadiť už aj materskú škôlku na Levodských Lúkach. Takže tam nebude zástupca, ale priamo to ona bude riadiť, aj čo sa týka počtu detí. Bude mať ešte potom ten zástupca na tom elokovanom pracovisku aj nejakého iného ešte zástupcu? To na pani vedúca kýve, že nie, samozrejme, že nie. Oficiálne nie. Hej, taká možnosť nie je. A samozrejme, keď je práce neschopný alebo je dlhšie preč, tak je štandardný postup poveriť niekoho zastupovaním, tak. Ale s obmedzenými právomocami. Takže zo zákona určite bude len jeden zástupca na každom tom zariadení. Zoberme si to, že zrazu nám vznikne, dáme dohromady nejakých 460 detí, vznikne nám štandardná základná škola, takže my nič sme nevymysleli nové. A ten riaditeľ bude mať tým ľudí, budú to 5 ľudia, kvalifikovaní odborníci, zdatní, skúsení ľudia, budú 6 ľudia, ktorí sa budú spolu podieľať na riadení tohto jedného subjektu, takže to naozaj bude super. A zároveň riaditeľ školy alebo riaditeľka tohto zariadenia bude musieť predložiť mestskému zastupiteľstvu rozpočet. Toto bude novinka, ktorá čaká aj riaditeľov základných škôl a základnej umeleckej školy, kedy riaditeľ bude musieť predložiť a obhájiť svoj rozpočet pred mestským zastupiteľstvom. Teraz sa to schvaľovalo v jednej kolónke, prenesený výkon originálne, potom sa to rozpísalo na jednotlivé školy a tým to skončilo, ale teraz naozaj bude musieť predstúpiť pred zastupiteľstvo a predložiť rozpočet. Dobre, reagujem na to, že ste povedali, že ste nevymysleli nič nové. Je tento model už overený v praxi, povedzme v nejakých iných mestách, ako to tam funguje? Čiže bolo to aj inšpiráciou vlastne pre mesto Levoča? Samozrejme, že bolo. Ja trošku sa priznám, že pôjdem viacej do tých čísel. Náklad na jedného žiaka v Levoči je 2091 eur. Hej. To je dotácia na žiaka, tak to presne definujeme. Vedľa máme spisku Novú Ves, kde už funguje tento model, ktorý my chceme zaviesť, a oni sú na čísle 1700. Veľký Krtiš 1488, Skalica 1501 a tak ďalej a tak ďalej, Žiar nad Hronom 1997. Zaujímavé je to, že čím ideme na bohatší západ, je to takto volám ľudovo, tak tam ten systém už je niekoľko rokov zavedený a funguje. Pani vedúca aj obvolala fyzicky jednotlivé tie pani riaditeľky, pýtala sa, samozrejme konzultovala, pýtala sa na názor. Veľmi si tento model pochvaľujú.
na jednej strane riadenia a na druhej strane vidíme, že prináša nejakú úsporu. Úsporu, ale nie úsporu charakteru, že budeme niekomu teraz niečo brať, ale samozrejme zostanú finančné prostriedky na to, ako som hovoril na začiatku debaty, na nejaké investičné akcie a na zveľaďovanie prostredia. Hej, ja sa do tejto problematiky trošku vyznám, do pedagogické nie, tam samozrejme to nechám mojim kolegyňam v debate. K tomu by sa mohla teraz vyjadriť pani Gerčáková, ako vy vnímate vlastne tento model, možno aj ako funguje v iných mestách? Ja som preto v podstate hodne telefonovala, v podstate skoro celé prázdniny som sa zaoberala tým, aby som získala nejaké informácie, ako to inde ide. Takže naozaj ten výchovno-vzdelávací proces je riadený tým zástupcom a závisí od toho, ako sa ten tým ľudí, teda riaditeľka s tými svojimi zástupkyňami dá dokopy, ako to dokážu zmanažovať. Ale všade, čo som sa informovala, tak sú ťažké tie prvé roky, prvý rok, dva, pretože naozaj musia si dohodnúť nejaký ten systém spolupráce a dokázať to rozbehnúť, ale väčšinou tie mesta, ktoré tu boli spomínané, tak fungujú od roku 2003, alebo druhá taká etapa, kedy to vznikalo, bolo 2008 v rámci Slovenska. Čiže už majú nejaké tie skúsenosti a v každom prípade sa už teraz v tejto dobe dosť pochválne o tom vyjadrujú, že teda to ide. Tak tie ľudské vzťahy a tie ostatné už bude aj trošku na pani riaditeľka, pani zastupkyniach, ale dúfam, že toto dokážeme nejak spoločnými silami dotiahnuť tak, aby boli všetci spokojní, aby to prinieslo ten želaný efekt. V podstate nám ide o to, aby bolo viac peňazí na ten výchovno-vzdelávací proces a aby boli aj vytvorené vhodné podmienky pre výchovno-vzdelávací proces, lebo keď vám zateká, alebo keď vám prší dovnútra a padá strop, tak je dosť ťažko robiť niečo kvalitne. Takže tie ostatné peniaze, tak ako pán zastupca hovoril, by mali pomôcť tomu, aby tie škôlky naozaj aj dobre vyzerali a mali vytvorené všetky podmienky pre to dobré vzdelávanie. A ostane vlastne to zameranie tých materských škôl také ako doteraz, čiže tá osobitosť materských škôl zostáva, nemení sa? Ja dúfam, že áno, pretože každá materská škola je ináč zameraná. A keď vlastne toto ostane, tak naozaj tam pre rodičov a pre deti nebudú žiadne zmeny vlastne. Ja to tak, keď môžeme, to tak ľudovo nazývam, že iba, chceme iba v prvej fáze iba prebiť tabulky, hej, s iným názvom, a to je asi všetko. Lebo samozrejme každá tá škola, či berieme materská škôlka na predmestí Levocké Luky, sme tam mali nedávnu radu školy, takže naozaj každý je to tak špecializovaná aj v tej lokalite, kde sa momentálne nachádza, napríklad Levocké Luky a predmestie, to dve také špecializované. A keby sme zobrali ich striktne možno z ekonomického hľadiska, my sme nasadili nejaký model na nich, tak by sme povedali, že nemôžu prežiť reálne. Hej, by sme ich museli zrušiť. A toto nechceme. My chceme ponechať to rozloženie, ktoré momentálne je v 6 budovách, na čo sú zvyknutí rodičia a klienti. Opýtam sa vlastne, tie náklady ste hovorili, že je okolo 2091 eur v Levoči. Aká je dotácia od štátu? Koľko štát prispieva na žiaka? Ja poviem údaj za rok 2014, lebo ten model máme, tak nejak z toho vychádzam. Tam je nejaký 1803 eur. Rozdiel prakticky musí dofinancovať samospráva. Za rok 2014 to bolo 97 tisíc eur, ten rozdiel. Takže vidíme naozaj, že tie peniaze vieme aj nejakým spôsobom efektívnejšie použiť aj v rámci školstva, aj v rámci samosprávy. Čiže takmer 300 vlastne eur musí na žiaka dotovať mesto? Tak a paradoxom je to, že pri tejto sume sa nemusíme zastaviť, že to pôjde. Legislatíva zasahuje do tohto procesu, takže štát jednoducho legislatívne niečo upravuje, ale zároveň neposiela viac peňazí, pre zjednodušenie povedané. A samospráva sa s tým musí vysporiadať. Dobre, a vlastne do budúcna plánujete tieto náklady? No, my to voláme, že tzv. Optimalizácia, lebo už keď niečo riadite vo väčšom a máte, ja neviem, dáme tomu prirodzeným procesom, samozrejme očakávame, že nastúpia nejaké dôchodky a tak ďalej, určitý prirodzený proces, a jedna a dva, my musíme reagovať aj do budúcna, aj momentálne už aj na pokles detí v rámci rajónu, čo je naozaj smutné, ale naozaj proti minulému roku je to pokles detí a triedy chceme zachovať, ako sme povedali. A v rámci optimalizácie procesu, ja príklad poviem, ja neviem, upratovačka a tak ďalej, presun, mobilita pracovnej síly, že toto je veľmi dôležité. V januári sme riešili problém, kedy vypadla pani kuchárka na Levockých Lúkach, bol problém to nejak preobsadiť a tak ďalej. Takže naozaj tá mobilita pracovnej síly prirodzene po nejakom čase prinesie už aj nejakú racionalizáciu, čo sa týka personálu, ale očakávame to nejakým takým prirodzeným spôsobom. Dostali sme sa teraz ku kuchyni, takže opýtam sa aj vlastne, dotknú sa tie zmeny aj stravovania školských jedálni?
No dúfajme, že nie zatiaľ. Tak nie, ja myslím, že kvalita stravovania v školských jedálniach je naozaj veľmi vysoká. Čiže momentálne, áno, momentálne organizačná zmena bude iba jedna. A tá sa bude týkať materskej školy Predmestie, pretože tam naozaj máme v blízkosti dve materské školy. Na Francistiho je veľká kuchyňa, čiže variť sa bude na Francistiho, tam bude školská jedáleň a na materskej školy Predmestie bude výdajná školská jedáleň. Výdajná školská jedáleň znamená to, že obed sa bude variť na Francistiho a bude sa prevážať, ale doplnkové stravovanie 10. a olovran sa bude pripravovať na materskej škole Predmestie. Takže zatiaľ bude táto jediná zmena. Ostatné školské jedálne budú v prevádzke tak ako doteraz. Pani riaditeľka, vás sa opýtam, aké je to stravovanie doteraz? Ako to funguje vlastne? Majú detičky nejakú 10. obed? Deti dostávajú v materskej škole trikrát stravu, čiže majú nejakú 10. obed olovrant. A je, tá strava je veľmi bohatá, naozaj na všetky vitamíny, hej, správne rozložená. Takže ja myslím, že rodičia môžu byť spokojní. Čo je taká domáca strava? Taká. Ja celú našu materskú školu tak beriem ako taká domáca materská škola, alebo je malá, hej, taká takého rodinného typu, takže neviem. Naša televízia, keď vám chodí na fašangy, tak vždy tak pampušiky voňajú, takže s tým máme tiež skúsenosť. Áno, ja myslím, že rodičia sú spokojní so stravovaním. Ja by som sa ešte, pán viceprimátor, opýtala, aké sú ešte ďalšie ciele potom tejto organizačnej zmeny materských škôl? Tak túto zmenu, ktorú my momentálne chystáme a pripravujeme, nie je to zmena iba nejaká vybratá z toho celého systému, ale treba si nám uvedomiť to, že v rámci nášho mesta zriadovateľské pôsobnosti sú ešte základné školstvo, tomu patrí základná umelecká škola a centrum voľného času. No a potom na území mesta máme aj stredné školstvo, kde je zriadovateľom buď štát alebo vyšší územný celok. Ale všetko to tvorí určitý taký súvis a toto aj na poradách riaditeľov, aj pri stretnutia na mestskom zastupiteľstve neustále zdôrazňujem, že našou prioritou musí byť, aby sme udržali čo najviac detí na rajóne, keď to takto poviem ľudovo, aby nám deti neodchádzali do iných školských zariadení do okolia ako Spiska Nová Ves, Poprad. Že naozaj chceme im ponúknuť takú kvalitu, aby ostali tu a zároveň, aby sme stiahli, máme ambíciu z okolitých obcí a miest, aby prichádzali sem do Lovoča, lebo je to, povedzme si rovno, sú to peniaze pre školy v rámci mesta. No a čo je, ešte nejakých pár čísel, keď mi dovolíte, poviem. Tá demografická krivka jednoducho je nejakým spôsobom neúprosná. Uvidíme, že čo do budúcna, ale na porovnanie v roku, školskom roku 2014-2015 na základných školách sme mali zapísaných 1462 detí. Teraz je to 1401. To sú aktuálne čísla. Materské školstvo 492. Minulý školský rok 459. Tento školský rok. Takže je to pokles, uvidíme, čo prinesú ďalšie roky, aj na to nám treba nejakým spôsobom reagovať. Ja ešte pre divákov na ozrejmenie spomeniem to, že máme aj zariadenie tzv. Detské jasle, ktoré nie je školským zariadením, je iného typu. Máme to a tiež, aby sme si to aj vážili, lebo nie každé mesto, napríklad Kežmárok, Stará Ľubovňa a iné väčšie mesta takúto službu občanom neponúkajú. Takže tiež sme urobili také kroky a také opatrenia robíme, aby sme tento druh služby pre občanov zachovali, lebo jednoducho si to doba vyžaduje a my to tiež považujeme za veľmi dôležitý prvok v rámci tohto systému. Je záujem o tieto jasle? Koľko možno detičiek tam momentálne? Momentálne 8. Osem a sú tam traja zamestnanci, že by sme vedeli tie pošty, že na 8 sú traja, takže naozaj aj tá zmena, čo sa týka výšky poplatku, bola nie kvôli tomu, aby sme zarobili na rodičoch a na deťoch, ale naozaj, aby sme samozrejme zvýšili spoluúčasť rodičov, keď majú záujem o tento typ zariadenia, aby sme ho vôbec udržali. Ako to funguje teraz? Platia si rodičia vlastne tie jasle alebo prispieva mesto? Príspevok rodiča mesačný je 200 eur, pokiaľ je pravidelná dochádzka plus stravovanie, ale pokiaľ je rodič zamestnaný, tak môže požiadať Úrad práce sociálnych vecí a rodiny a štát prispieva na túto službu. Myslím, že štát prispieva sumou 230 tak. eur. Tie jasličky kde sídlia?
V budove materskej školky na Franciscovej ulici. Na Franciscovej ulici. Dobre, v rámci tej priority toho cieľa udržať žiakov alebo možno ich stiahnuť z tých okolitých obcí, dedín, je nejaká spolupráca aj medzi materskými školami a základnými školami a v čom tá spolupráca spočíva? Ja by som povedala ešte zo svojich predchádzajúcich skúseností, že určite spolupráca medzi základnými školami a materskými školami je a vždycky bola. Organizujú sa spoločné akcie, existuje plán spolupráce, ale myslím, že triedy jednotlivých materských škôl a základných škôl, teda prváci, druháci, sa stretávajú a tie spoločné akcie sú. Ja by som poprosila pani riaditeľku. Áno, stále na začiatku školského roka sa urobí plán spolupráce medzi materskou školou a základnou školou. A vlastne je to smerované skôr k tomu, aby tí predškoláci sa na školu tešili a trošku sa oboznámili s tým, čo ich čaká. A takisto, aby sa stretli s bývalými spolužiakmi, ktorí odišli do toho prvého ročníka, lebo pamätajú si deti, ktoré rok predtým odišli, hej. Takže organizujeme také spoločné aktivity, či športového typu, či zábavného typu, alebo potom prváci sa prezentujú už, čo sa všetko naučili, čítaním, počítaním. Takže minimálne 4-krát, niekedy 5-krát do roka sa vlastne prváci s predškolákmi stretávajú. Čiže má každá tá materská škola nejakú odoberateľskú základnú školu, povedzme? To je ako na dohode. Naša materská škola napríklad spolupracuje so základnou školou Štefana Kluberta aj s základnou školou Gašpara Hajna, pretože väčšinou máme dve predškolské triedy a stále sa tak nejak rozdelia, že jedna trieda vlastne navštevuje jednu základnú školu, druhú základnú školu, takže je to už na dohode. Dobre, tieto zmeny, ktoré nastanú, ovplyvňujú nejakú túto spoluprácu? Ja verím, že nie. Naďalej budeme spolupracovať s tými základnými školami. Toto by nemalo vôbec ovplyvňovať toto. Ďakujem pekne. Škôlky treba aj rekonštruovať, takže pripravuje sa rekonštrukcia materskej školy na Franciscovej ulici. Na poslednom zastupiteľstve bola spomínaná aj koncesná zmluva. Takže, pán viceprimátor, skúste sa vy k tomu vyjadriť. Bola vlastne schválená táto zmluva. Čiže čoho sa bude týkať? Tak diváci a rodičia vedia, že v rámci materských škôlok na území mesta máme dve také technicky problematické budovy, a to je materská škôlka Franciscovej na západe a takisto je ešte aj materská škôlka Gašpara Hajna, to tiež netreba zabudnúť. Sú to naozaj už aj staticky, aj technicky už sú to naozaj morálne zastaralé budovy a zatiaľ sa do nich nejaké väčšie miere neinvestovalo, iba naozaj nejaké udržiavacie práce. Mesto sa už aj v minulosti pokúšalo získať nejaké prostriedky na tieto dve budovy v rámci operačných programov, na to je spracovaná aj projektová dokumentácia, ale nebolo úspešné, lebo tam sú to budovy nejakého pavilonového typu a tam jednoducho tie určité koeficienty nevychádzali na ten počet detí, ktoré sú tam umiestnené, takže mesto nebolo úspešné a podľa tých nových víziev a podmienok, ktoré stanovujú ministerstva, aj operačné programy, tak možno ani nebudeme úspešní, čo sa týka s týmito dvoma budovami. Tak preto sme, aj už dlhodobo sa aj uvažovalo, aj sa uvažuje, že ako túto situáciu riešiť. A konkrétne teraz sa nám podarilo vyriešiť jednu situáciu na budove materskej školky Franciscovej, to už je tzv. Spomenutá koncesná zmluva, kedy dodávateľ tepla spoločnosť STEFE THS, spoločnosť s ručením obmedzeným Revúca, nám podalo ponuku, že nám dokáže technicky vymeniť okna, dvere a vyplne. Takisto vyregulovať vnútorný vykurovací systém budovy a prebudovanie spojovacích chodieb v rámci pavilónov na materskej školke Jana Franciscovho na tzv. Západ. No a čo sa týka nákladov, tak ponúkli nám možnosť, že keď, čo sa týka výkazu výmer, tak tam tie hodnoty boli na výmenu okien, výkaz výmer bol nejaký 168 000, spojovacie chodby 23 000 a plus ešte nejakých 10 000 vyregulovanie systému. Oni v rámci nejakých vnútorných súťaž, lebo majú nejaké vlastné procesy, nám ponúkli to, že nám vymenia okna a vyregulujú systém za hodnotu 136 000 eur. Systém je asi taký, že my v tento rok zaplatíme 34 000 ako keby akontáciu, lebo my na zmene tou koncesnou zmluvou si nekupujeme investíciu, ale nejakú službu.
zaplatíme 34 000 akontáciu a potom 10 rokov budeme splácať z úspor ďalších 110 000 eur, to znamená, že 11 000 eur ročne. Takže my nič viac nezaplatíme a ešte možno, čo som nepovedal, taký podstatný údaj, že prečo takto uvažujeme. Keď sme si zistili, že koľko nás, a teda vieme, a zistíme, že koľko nás stojí nás energie na porovnanie budova, teda materská škôlka Franciscyho a základná škola Gašpara Hajna, tak sú to porovnateľné hodnoty. Samozrejme, že základná škola Gašpar Hajna už prešla nejakým technickým zhodnotením a zateplením. A naozaj pozná každý Levočan tieto budovy, takže jedná sa radovo ročne nejakých 34 000 eur. Takže z tohto rozdielu, z tejto 30% úspory, potom mesto bude splácať koncesionárovi toto zhodnotenie budovy. Takže záver by mal byť taký, že keď dojde výmenu sklenených vyplní, prebudujú sa spojovacie chodby a vyregulujú sa systém. Takže naozaj ja verím, že sa zvýši kvalita. A ešte je potrebné dodať, že mestské zastupiteľstvo schválilo na návrh vedenia mesta ešte aj opravu strechy na tejto základnej škole vo výške 16 000 eur, ale tu sú prostriedky zo strany mesta. Uh-huh. Je vlastne toto taká najvhodnejšia cesta cez túto firmu? Nešlo to možno nejakú inú firmu vybrať, alebo riešiť to formou úveru napríklad? Uh-huh. Samozrejme, že my sme pri už dlhodobejšie aj zvažovali, že teda mesto, keby zobralo nejaký komerčný investičný úver, tak úroková sazba by bola, dajme tomu, na úrovni 1,9%. Zobrali sme to na 10 rokov, ale potom následne nastupujú pre samosprávu dosť veľké legislatívne obmedzenia, a to je verejné obstarávanie. Z vlastnej skúsenosti teda vieme, aj mesto vie, že teda minimálne ten proces by trval 5-6 mesiacov, kým by sa vysúťažili firmy a znova by prebehol nejaký ten ďalší kalendárny rok. A teraz nemáme ani istotu, že či by sme ukončili nejakým spôsobom súťaž. Aj to bola jedna cesta. No ale zároveň mesto by si zvýšilo zase nejakú verovú zadlženosť a kdežto koncesia trošku funguje na nejakom takom mekšom princípe, kedy ten úver, komerčný úver si berie firma, v tomto prípade firma Stefe, a ona následne nám potom cez koncesiu ponúkne určitú službu, a to je to tzv. Úspora energii. A firma Stefe tým pádom, že nečerpa verejné zdroje, nemusí robiť verejné obstarávanie, takže naozaj ten výsledok bol tak rýchly, že priebehu nejakého týždňa, dvoch nastúpi firma, ktorá to bude realizovať, a veríme, že do jedného mesiaca, mesiaca a pol technicky dokáže zrealizovať túto výmenu. Takže naozaj aj tá, zachytíme už túto vykurovaciu sezónu a už tam by malo dojsť prvýkrát v úspore. Uh-huh. Otázka na vás. Pani Gerčáková, aké sú možno náklady na spotrebu energii aj v iných škôlkach? Je nejaký taký horúci kandidát tiež na nejaké tie rekonštrukčné práce? No ja som veľmi rada, že tá materská škôlka Franciscyho sa pohla, pretože naozaj toto bolo najvyšší náklad, čo sa týka tepla v rámci Levoča materských škôlok, ale veľmi blízko k tomuto číslu je materská škôlka Gašpara Hajna. Tam je podobná situácia, pretože možno ešte technicky také trošku zložitejšie, pretože starý vykurovací systém je napojený na novú kotolňu na základnej škole Gašpara Hajna. A vzhľadom na to, že má fungovať staré s novým, tak my prekurujeme základnú školu, kde idú zbytočné náklady na vykurovanie preto, aby v materskej škôlke mohla byť aspoň ako tak optimálna teplota. Čiže v podstate, ak by časom došlo k oprave na tejto škôlke, tak určite tie úspory vzniknú aj na základnej škole. Myslím si, že ostatné škôlky na Hermanke je opravené, takže to pani riaditeľko poprosím, tam je lepšia situácia, ale no, do tých škôlok sa roky veľmi málo investovalo na opravu, takže naozaj už je alarmujúce a možno tak 5 minút po 12, aby sa tieto veci riešili. Pani riaditeľka, opýtam sa vás, ako to je s vykurovacím systémom vo vašej škôlke, ako to teraz funguje, je to efektívne, prešla vlastne vaša škôlka rekonštrukciou v posledných rokoch, čiže už pred niekoľkými rokmi vlastne prešla rekonštrukciou a máme vymenené takisto okna, takže u nás nie je problém s vykurovaním, máme teplúčko, ono dalo by sa ešte pomôcť, pretože v niektorých triedach ešte by sme potrebovali povymieniať radiátory, lebo už sú tiež staré, ale zatiaľ je to také. Že kúrite si sami, alebo tú energiu niekto sami, dodáva? Sami. No ako máme vlastný kotol, áno. Dobre, ďakujem pekne.
Dámy a pán, sme na konci dnešnej diskusie. Ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie a prišli do našho štúdia. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Teším sa na stretnutie s vami pri niektorom z našich ďalších vydaní diskusného štúdia televízie Levoča. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.